A máme v rámci postupu podľa paragrafu 363 a nasledujúce trestného poriadku preskúmavať postup dozorového prokurátora, tak musíme preskúmavať tie veci, ktoré podľa názoru Ústavného súdu súdy nemusia a nie sú dokonca ani oprávnené preskúmavať. Čiže tú zákonnosť toho postupu vyšetrovateľa nie, že môžeme preskúmavať, my to musíme preskúmavať. Preto sa môže stať, že zdanlivo naše rozhodnutie nekorešponduje s predchádzajúcimi rozhodnutiami najvyššieho súdu. Možno sa vám to zdá trošku divné, ale je to tak. Vy tvrdíte, že sa tí sudcovia jednotlivých senátov na to pozreli v inom kontexte ako teraz pán Kandera, ktorý to Oni sa musia zrušil na to pozrieť v inom kontexte, pretože oni nerozhodovali o vine a treste. Oni rozhodovali o väzbe ako o zaisťovacom inštitúte. Povedem to jednoducho. To by bolo ideálne. O väzbe nerozhoduje o vine a treste. Rozhodovanie o väzbe je len rozhodnutie o tom, či sú dané dôvody, že bude ovplyvňovať, utekať alebo pokračovať. Nič iné sa tam nerieši. No ale predsa aj to, či vôbec je dôvodnosť toho stíhania, či tam vôbec mohlo dôjsť k niečomu takému. Môžete sadnúť aspoň na jedno stretnutie, na jedno pojednávanie a ujte, čo vám povedia sudcovia špecializovaného súdu, na ktoré teraz som chodil, pravidelne. Ja povedia, mňa nezaujíma skutok, momentálne riešime len väzbu. Dovolte mi vyjadriť sa stručne aj k situácii, ktorá nastala v piatok, ktorá sa týka vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry, ktorí pracujú pod dozorom mojich kolegov, ale aj mojim, na úrade špeciálnej prokuratúry. Ja nebudem prejudikovať ďalšie konanie, ale chcem povedať, že ak sa tu dlhé hodiny hovorilo o zákonnosti a o potrebe rešpektovať zákonnosť, tak predpokladám a verím, že zákonnosť bude rešpektovaná a bude postupované v právne identické veci a v ďalších prípadoch. O čom hovorím? Práve 1.10., teda v piatok, publikovali prokurátori prieskumného oddelenia trestného odboru generálnej prokuratúry reakciu generálnej prokuratúry k návrhu stanoviska súdnej rady. Táto reakcia bola zverejnená na právnych listoch, čo je portál, ktorý prevádzkuje jeden sudca krajského súdu. Má tam odborné články, aj rôzne politické výzvy a tak podobne. V tejto reakcii spomínali trestnú vec obvineného Jaroslava Haščáka, kde zmieňovali rozhodnutie Najvyššieho súdu zo 7.1.2021 a uvádzali. V odôvodnení svojho rozhodnutia konštatoval Najvyšší súd nielen absenciu dôvodov väzby, ale predovšetkým absenciu zákonných dôvodov na vznesenie obvinenia. A potom išli ďalej a uzavreli to týmto spôsobom. Pokiaľ by teda trestný poriadok neumožňoval generálnemu prokurátorovi zrušiť nezákonné pravoplatné uznesenie orgánov prípravného konania o vznesení obvinenia, dotknutí obvinení by mohli byť nezákonne trestne stíhaní aj niekoľko rokov, kým by došlo k ich pravoplatnému oslobodeniu v konaní pred súdom. Čo tým prokurátori hovoria? Prokurátori povedali, že pokiaľ sťažnostný súd pri rozhodovaní o väzbe prišiel k záveru o nedôvodnosti vedeného trestného stíhania, bolo nevyhnutné uznesenie o vznesení obvinenia zrušiť. Inak by obvinení, v tomto prípade Haščák, Arpaš, Arpašova, boli stíhaní nezákonne. Teraz prišlo k čomu? Sťažnostný súd, krajský súd Bratislava, povedal, že trestné stíhanie vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry a povereného riaditeľa Úradu inšpekčnej služby je nedôvodné. Mal by byť rovnaký záver, ak hovoríme veľa vzletných slov o zákonnosti. To znamená, malo by byť v rámci sťažnostného konania zrušené uznesenie o vznesenie obvinenia. Lebo ja si myslím, že vyšetrovateľia Národnej kriminálnej agentúry, ktorí celý život pracovali na najťažších prípadoch organizovaného zločinu, majú rovnaké právo na zákonnosť ako pán Haščák, pán Arpáš a pani Arpášová. Uvidíme, ako sa situácia bude vyvíjať. Ale právne názory,
prokurátorov generálnej prokuratúry by nemali závisieť od toho, kto a kedy, v akej procesnej situácii je, ale podľa toho, aby sa právne názory principiálne aplikovali bez ohľadu na osobu, obvinenej osoby, preto má bohyňa spravodlivosti zaviazané oči. A musím povedať, ako som už spomínal v piatok, že v tejto veci, ktorá sa týka vyšetrovateľov pracovnej skupiny Očistec, boli opakovane poskytované médiám nepravdivé informácie o neposkytovaní súčinnosti, ale aj, na čo sa pýtal pán poslanec Dostal, aj vo vzťahu k mojej osobe. V návrhu, a k tomu sa tým pádom môžem, dokonca asi musím vyjadriť. V návrhu na vzatie do väzby konštatoval prokurátor krajskej prokuratúry vo veci štyroch vyšetrovateľov, že dôvod kolúznej väzby u jedného z nich je daný aj tým, že pri jeho zadržiavaní požiadal svoju kolegyňu vyšetrovateľku, aby ma vyrozumela o tom, že prichádza k zaisťovaniu vyšetrovacieho spisu. Tento prokurátor napísal v návrhu na vzatie do väzby pre sudcu pre prípravné konanie, že ma kontaktovala táto vyšetrovateľka ako špeciálneho prokurátora, námestníka generálneho prokurátora, ako najvyššie postaveného, jedného z najvyššie postavených predstaviteľov prokuratúry. A to bol celý odsek o tom, aké postavenie má špeciálny prokurátor. Tento prokurátor zabudol uviesť, že v danej veci ma kontaktovala tá vyšetrovateľka ako dozorového prokurátora. Keď som sa ohradil, tá krajská prokuratúra dala informáciu, že síce som bol dozorový prokurátor v tej starej veci, ale v tej novej už nie. Ale ja som bol aj v tej novej veci a je to vyplýva to z dozorového denníku. A vyplýva to z informačného systému Patricia, kde sú zaevidované nové dokumenty. Generálna prokuratúra oznámila, že to preverí. Termín bol do 1. oktobra. Kontaktoval som vedenie generálnej prokuratúry včera, bezúspešne. Generálna prokuratúra 2 týždne preveruje, kto bol dozorový prokurátor v tejto veci a či prokurátor krajskej prokuratúry úmyselne nezavádzal sudcu pre prípravné konanie a následne aj verejnosť vo svojej reakcii sprostredkovanej hovorcom generálnej prokuratúry. Čo to má znamenať? Tu nás sa dá veľmi ľahko zistiť, kde je pravda, kde je lož. Dnes je 5.10. 2 týždne to mala generálna prokuratúra preverovať. Dodnes nemám žiadnu reakciu. Včera večer som sa snažil skontaktovať pred dnešným vystúpením vedenie generálnej prokuratúry. Neúspešne. Ja si neosobujem, ani nikto z mojich kolegov, že máme v každej veci pravdu. Ale som presvedčený o tom, že ak sa úprimne hľadá, tak sa pravda dá nájsť. Vo väčšine veci. Dá sa proste nájsť. Považujem to za nepriateľné a pýtam sa, z akého dôvodu je prokurátor krajskej prokuratúry takýmto spôsobom chránený, aj keď nepravdivo útočí na mňa. A nebudem sa ďalej vyjadrovať k iným veciam, ktoré sa na krajskej prokuratúre dejú, pretože musím zachovávať adekvátnu mieru zdržanlivosti, ktorá sa týka priamo mojej osoby. V tejto súvislosti sa vyjadrím ešte stručne k paragrafu 363 trestného poriadku. Ako som spomenul v piatok, viacerí verejní funkcionári tento inštitút v súčasnosti doposiaľ nebol ani veľmi známy v laickej verejnosti. Dnes paragraf 363 pozná celé Slovensko. Tento inštitút v takejto podobe nemá žiadna krajina Európskej únie. A podľa mňa teda ani mimo Európskej únie. Je to úplne v takomto rozsahu inštitút, ktorý je... Pán poslanec, my sme si potýkali? Tak vám to teda vysvetlím. Som to v piatok vysvetloval. Ale ja vám budem teda výkať, lebo sa snažím byť slušný.
Pán poslanec, v roku 1995 sme zaviedli nový trestný poriadok, kde sa zaviedol paragraf 363. Mám tu celú analýzu, aj, môžete si to pozrieť aj potom na ASPI. V roku 2005 bol zavedený paragraf 363 len na meritorné rozhodnutia. Meritorné sú tie, ktoré skončia pravoplatne vec, teda o zastavení trestného stíhania. Myslíte, že nie? Je to také tiež, že sa pravda ťažko hľada. Nie, dá sa nájsť, pán poslanec. Pozrite si ASPI, urobte si jednotlivé časové verzie, uvidíte to, hej? Aj preto do roku 2012, pán poslanec, nebolo žiadne uznesenie o vznesení obvinenia zrušené. Zastupujúci generálny prokurátor Tichý v internom predpise roku 2012 rozšíril paragraf 363 interným pokynom aj na uznesenia o vznesení obvinenia. V roku 2014 podal ústavný súd, som citoval to rozhodnutie, mám ho tu, vo veci Plháková, že generálny prokurátor nemá právomoc zrušovať uznesenie o vznesení obvinenia. Tak v roku 2015 sa doplnil paragraf 363 tak, aby sa netýkal len meritorných rozhodnutí, ale okrem iného aj uznesení o vznesení obvinenia. Takže kto to zavedol, pán poslanec? Načítajte, prosím vás. Lebo len tak vykrikovať do pléna je síce možno zaujímavé, ale nie príliš bystré.